Takže vítajte pri prvom HD unboxingu, pri testovaní HD kamery od Samsungu. Takže tu máme tripod na kameru. Keď by som chcel ďalšie unboxingy robiť, že si to proste len namierim a proste budem ukazovať, lebo takto je to docela aj praktické. Takže ideme sa pozrieť teda na ten. No tak je to vlastne Hama tripod, číslo oného neviem. A teraz vlastne natáčam tou kamerou tak, aby som vybil batériu, lebo v podstate musím ju vybiť a potom nabiť. Takže takto máme to tripod, takto úplne easy sa to otvorí. A bereme si tripod, takže balení nepotrebujeme, už nás zaujíma len toto. Takže je to tripod, taký zaujímavý, je to aj na foťáky sa dá použiť, takto sa to dá sklopiť pre zvislé fotenie, alebo ja neviem. A takto sa to roztentuje a takto to stojí automaticky, tak to môžete regulovať, otáčať s ním. No, je to celé nestabilný ako s tými nožičkami a dajú sa ešte tie nožičky vysunúť na takúto dĺžku. Vysuniem to všetko. Tak to asi nejako je to teraz sa to neprakticky vysúva do keľu. Takto. No, vysun sa. Tá jedna noha nejde. Ako vidíte. Je tam odpor, no. Takže takto. Jednou rukou fakt nepraktické. A automaticky tu posadíme kameru. Zašrobujeme ju takýmto spôsobom a ostatnými vecami to musíme uvoľniť, aby sme mohli otáčať. Ešte je to nevybehané, takže tam odpor. Takže tak, logo Hama. Takto vyzerá ten tripod. Teraz je to tak trošku divne, pre mňa to není moc divné. Tripod a posadíme na to kameru a môžeme natáčať. Takže ďakujem, že ste sledili tento unboxing a uvidíme si pri ďalšom Full HD, to je taký nezvyk, ale Full HD unboxingu. Takže Majky vás zdraví a vidíme sa teda pri ďalšom unboxingu, čo bude teda Collector Edition Mass Effect 3. To už je predom dané, takže tak sa majte, čauko.